Čaute, to je Krepo. Dneska si zahráme Minecraft. Svet si nazveme Krepo. A si dáme... Neviem, nemá nenapadá. To môže byť. Je krásny svet a slnko hreje. Ako keď vám v sprche padne mydlo na zem. Jaj. Takže postavíme si dom. Máme hotovo. Kytičko na znak mieru. A lásky, že? Že, slniečko, že? Áno. Ty si strašne bolo prasa. O, ďakujem ti. Nesmiem musieť. Mne sa zdá, že budete potrebovať nožnice, aby ste ostrojili ovcu. Áno, potrebujeme. Spadni dole strom. Nerealistické. O, prvý achievement. Smysl, kde je ten achievement? Hej, achievement, kde je?